Ako sa vidíte po 80-ke? Vzdychli ste si? Nezúfajte, ukážeme vám, že aj v tomto veku sa dá žiť naplno. Tvrdí to jedna z najstarších ochotníckych herečiek na Slovensku. Oslávila 85-ku a stále aktívne hrá divadlo. V domovskom súbore jej hovoria aj ochotnícka Mária Kráľovičová. Môžeme to vrátiť? No dobre, takže vrátime sa k tomu. Prvýkrát som sa postavila na dosky, ktoré znamenajú svet. Keď som bola maličká, mala som len 6 rokov a chodila som do 1. triedy. Tam som hrala vtedy Hviezdičku. Bol to zrejme osud, lebo z herectva sa stala celoživotná láska. Pani Mária síce pracovala ako ekonómka, no popri číslach a 3 deťoch bola aj amatérskou herečkou. Stvárnené úlohy dnes už nespočíta. Tu som mala asi 17. Som hrala hlavnú úlohu Páva. Človek sa musí vžiť do každej postavy, ktorú hrá. Je to celkom odlišné od bežného života. Po divadelných doskách kráča aj dnes, hoci vymaľované líca vymenila za čepce a krýva len na javisku. Keďže už mám svoj vek, princezné už nehrávam, mladé tiež nie, ale také úlohy môjmu veku primerané. Nohavice, šatku, toto. Sabatka, Marka. Sabatka, sukne. To všetko na seba oblečiem a potom budem široká ako sklonka. Akurát spadnem. Teraz hrám takú maličkú rolu. Voľakú starú tetku z dediny, ktorá sedí na priedomí, obšíva, žije si svoj svet a pozoruje ľudí. Dobre, moja, sani si teraz, tenka. Náušnicu ti Ďuro kázal dať do... Akurát Ďurovi nespravím pôvod. To je priečná táto naša Mária, nie? Jasné. Teraz bude riadne zostarnutá. Veľa tam nerozprávam, ani sa nepohybujem, sedím. Tu budete sedeti a tieto vrecia obšívati. Keď som jej to dal prečítať, mi potom vraví Ďurko, ale veď ja tam ako čo by som ja sprostú hrala. Som celku Marka, lebo kedy to tak vraveli, nepovedali, že Alzheimer. Že si nemohla viacej čo si rozprávať ako len tých pár slov. Pádne šerešni. Spadne šerešni. Skúsená herečka dokáže zo seba bez ostychu urobiť karikatúru. Som si priniesla rôzne okuliare, ktoré vymieňam, smiešne navliekam do nití, tie okuliare utieram. No niečo stále robím, aby som bavila divákov, aby som tam len nesedela ako taký peceň chleba. O kariére profesionálnej herečky nikdy nesnívala, no keďže roky žila v Bratislave, stala sa vernou obdivovateľkou profesionálneho divadla. Spomínam si na slová, ktoré povedala Mária Kráľovičová, citujem, že som ja, Lenin a britská kráľovná večne živý. Tak ja si myslím, ja som len o pár rokov od nej mladšia, tak sa k tomu tak nejako pripájam. Vždy decentná dáma hrá v úctyhodnom veku nielen divadlo, ale aj spieva v spevokole. Na udržanie vitality má jednoduché pravidlá. Ja mám rada svoj vek. Dávam si pozor aj na to, čo zjem. Neprejedať sa. A ráno vždy cvičím. Ale ty myslíš dočkati, až keď budú aj ťapkati. Koníčkami si cibrí aj pamäť. Počas svojej hereckej kariéry texty zabudla iba jediný raz. Bolo to už veľmi dávno, som chodila po javisku a hovorím, že ja neviem, čo mám povedať. S humorom a elánom sebe vlastným zvládla aj ťažké životné skúšky. Aj v tu divadle vznikli také priateľstvá, ktoré možno je silnejšie ako rodina. Oslavujeme spolu, smútime. Veď ja vás aj ľúbim veľmi. Aj my tebe. Myslím si, že v tomto veku plním si svoje sny. Opona sa otvára, môžem ísť hrať.